Ja mám od Peťa veľké očakávania. A ty čo, rob niečo! Čistá fanta! Táto večera sa nezačína úplne dobre. Je mi to úplne jedno, či vám volá čo vadí, nevadí. Či ma dáť naopak, alebo no. Nemá. Tak malú placku. Tebe si dala si najmenej, lebo si možno najmenej sympatická, prepáč. Žere to ako prasa, s prepáčením. Ja som zver, ja som divočina. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.